Vesmírne telo človeka. Vesmírne telo sa málo spomína v zdrojoch o čakrách, o aure človeka, ale za astrálnym telom, to je 4. vrstvou, a za duchovným telom, 5. vrstvou, je 6. Vyzerá ako prenádherná veľká prskavka. Táto svetelná vrstva je spojená s čakrou 6, s 3. okom, a je doslova nabitá energiou, svetlom, láskou. Je to naša vyššia múdrosť, je to svet našich vnútorných zmyslov, našej intuície, jasnocítenia, jasnopočutia, jasnovnímania. Nie nadarmo sa hovorí, že otvorenie 3. oka je vlastne duchovnou cestou, rozvojom našich vnútorných zmyslov, s ktorými sme sa všetci narodili, ale len od nás záleží, ako sa rozvíjame, čomu sa v živote venujeme, či ideme cestou duchovnou alebo čiste praktickou, fyzickou, hmotnou. Takže je to prenádherná svetelná vrstva, ktorá, keď ju človek má v aure silnú, výraznú, je jasné, že sa venuje duchovnému životu, veľa medituje, veľa sa modlí. Je to prenádherná svetelná vrstva, ktorá je predposlednou vrstvou pred 7., ktorá chráni celkový aurický obal a spája nás s vyšším svetom. Je už len krôčikom k našemu absolútnemu spojeniu cez korunu, 7. čakru a 7. vrstvu, cez ktorú sme napojení na univerzum neustále. Ľudia, ktorí meditujú, si to uvedomujú a uvedomujú sa vo všetkých týchto svojich vrstvách až po tú 7. A to je základný rozdiel medzi vedomými a nevedomými a duchovne rozvinutými a nerozvinutými. Je to prenádherný svet vyššej dimenzie, do ktorej môžeme vstúpiť každý.